So now he has a pistol or something. My hands are shaking. Are they? Yes, hang on. They're covered in black. Now he's trying a pistol. Yep. Okay. My fingers are black. Dva dni. V nedeľu bola bitka či v sobotu? V sobotu. V sobotu bola bitka. V pondelok ráno tu v tomto lese išli deti na hryby a Benkovie dievčatá, dvoje medviedia sa škrabalo. Ešte, že vedia, že čo majú robiť, že zdrhnú. Misfire. Dvoje medviedia, že ak sa škrabe na smrť, že sa nešli pozerať. V pondelok a vo útorok. Sa smiali, že už hádam všetky medvede. Shit!